robíš na schvál? Čo? Á, ten hluk. Prepáč, neuvedomila som si to. Mohla som vedieť, že dvierka skriniek robia hluk, keďže ma zobudili o druhej ráno, keď si sa rozhodol spraviť si niečo pod zub. Aha, takže robíš hluk, aby si mi to povedala. Namiesto tejto tvojej pasívnej agresivity si mohla počkať, kým stanem a povedať mi to normálne ako dospelý človek, nie? Na to, aby som sa správala ako dospelý človek, mi chýbajú kvôli tebe asi 2 hodiny spánku, takže áno, som pasívne agresívna. Nemusela si sa namáhať. Dopapuloval si? Ako keby ty si bola vždy milá, akože toto je milé? Takže podľa teba je úplne okej, že zobudíš celý dom? Pretože ty si hladný, lebo si sa celú noc niekde flákal. Ja som sa nikde neflákal, ja som bol s Ninou u nej. Ja nemôžem za to, že mali vegetariánsku večeru a ja som ostal hladný. Takže si mal dať viac mrkvy. No, nemali mrku, ale mali kel. Ja už mám pokrk toho, ako stále máš nejaké výhovorky. Vyhovára sa na blbosti. Aké výhovorky? Ja sa nevyhováram. Oliver, myslíš iba na seba. Hej, čo robíš? Prináša mier. Do každej skrinky idú 4 guličky. Ak vám nevystačia, v garáži sú ďalšie. Prosím.